Ahojte. Tak toto je náš vianočný stromček. Pred pár dňami sme si ho už urobili. A aj keď som pôvodne ešte nechcela, lebo teda je to živý stromček, ale už mi ho potom už osadil, no tak už sme ho spravili. Potom som sa posťažovala, že som unavená. Na to mi muž povedal, že však si dneska ani nevarila. Z čoho si unavená? Áno, nevarila som v ten deň. A unavená? Z čoho? No takto, milí muži. Z čoho som unavená ja? A určite asi aj vaše ženy. Celkovo Vianoce sú pre mňa teda sviatky najkrajšie v roku. Mám ich veľmi rada, lebo teda nezažila som nikdy nič zlé. Vždycky sme mali aj ako dieťa, som mala veľmi pekné Vianoce a teda našťastie sa mi darí aj pre svoje deti. A není to len od toho, že spravíte pekné Vianoce, ale tak môže sa niečo udiať, čo by mohlo potom ich pokaziť, tak ale toto našťastie sa nám nestalo nikdy, tak dúfam, že ani nestane, lebo sú to teda pekné sviatky. Čo sa týka tej únavy, tak určite mi dáte za pravdu, že je to únavné, pretože asi pred mesiacom som si utierala prach na miesta, kde sa teda moc často nechodí. A to som sa chcela asi tak sama seba oklamať, že už potom nebudem robiť poriadok pred Vianocami tesne na tých istých miestach, lebo si môžem samej seba povedať, že však teda počas roka robím, no tak už nemusím potom. No a išla som zase teraz niečo tam hore vyložiť na tie poličky. No a zase som musela ísť utrieť ten prach, takže ozaj sa to nezdá, ale človek aj keď robí celý rok, tak nakoniec teda ešte aj pred tými Vianocami. Počas týždňa som navštívila Kaufland, Lidl, Sinsay, Dráčik, ten duším aj dvakrát, Kik, Pepko. A to je jeden týždeň, takže lebo vy ako mama musíte teda zariadiť nielen teda pre Ježiška doma, ale ešte aj pre babky a tak. Takže je to zaujímavé. Potom ešte samozrejme sa musí to pripraviť na toho Ježiška aj v tej izbe, že teda vypratať aspoň teda nejaké staré veci, staré hračky, lebo sa predpokladá, že teda sa dosť toho podostáva, aspoň teda u nás to tak je. Sa mi zdá, že dosť. No a tým pádom aj to sa musí urobiť. Potom samozrejme veľký nákup ešte, teda taký by som povedala ten hlavný potravinový, navariť, napiec, upratať. Je toho dosť. No ale potom dojde ten zaručený teda oddych. Aspoň teda na chvíľu sa zastaví človek, oddychne, pozrie tie rozprávky alebo niečo. Tuto máme taký pás. To sme si pripravovali asi tak. On je vlastne taký ten válec, čo sa tak postupne odrolkuje a potom si ho môžete malovať. Ja som z toho spravila 2 rovnaké. A takto sme si to malovali postupne s mladším synom. Takže keď nás chce prísť navštíviť ten Ježiško, tak aby nás našiel, presne to bude také iba od nás spravené. Čo vám ešte poviem? No, každopádne teda
Užívajme si tie sviatky, ako môžeme, lebo vždycky sú rôzne tie situácie. Niekto má choré dieťa alebo v nemocnici, tak taký si praje to najviac, asi to zdravie. Iba to zdravie, aj to vlastne to dieťa si praje byť doma s mamou, s otcom a nie v nemocnici. Tak vtedy si poviem, že ako dobre je to takto, jak to je všetko. Potom je zase možno nejaká iná rodina. Tá ide niekde na výlet, na taký by som povedala, že kde nemusí nič robiť, len sa tam dostavia, majú zariadené teda všetko, strom, proste všetko pripravené, aj pekne, len dojdu na večeru a teda užívajú si teda týmto spôsobom Vianoce. Tedy sa môže niekomu zdať, že teda, jak im je dobre, oni teda zase majú toto, tamto. My nemáme, ale tak treba si asi vážiť to, čo máme. Aj poďakovať. A poďakovať sa za to, čo máme. Preto vám prajem pekné sviatky, pokoja, radosti, Božieho požehnania, lásky, zdravia, šťastia, porozumenia, všetkého. Hlavne v kruhu rodiny. Nech sme zdraví, šťastní, spokojní, ľudskí, empatickí. Hlavne sami hlavne sami sebou. A zostať si taký, a nie pozerať, že čo kto má alebo nemá. Ahojte.